Keby niečo, kľudne píšte. Keby bol zlý signál. A vypadá to, ako to boli nejaké izby? No. Áno, lebo tam bola už kúpeľne, že tu vidíš patričky. Boli tu nejaké izby? Boli tu nejakí pacienti? Aha. To nevymyslíš, no? To nevymyslíš. Takže boli tu pacienti, áno? Si došiel sem za nami? Aha, tak počkaj, idem za tebou. Tak to už je. Predstavíš sa nám? Keďže si pacient. Aha. Will? Alebo čo Bill. to bože? Teší nás, ahoj. Takže je tu s nami. Sa voláš Will? Vilo? Dobre sme ti rozumeli, si Vilo? Ja som Baška a veľmi ma teší,